Auto tam je. Lopta tam je. Macka tam je. Hansek tam je. Kocka tam je. Čelska tam není. Ale ty máš oranžovú v ručičke. Oranžovú, ešte raz pozri. Kocka tam je. Hacenk tam je. Kocka tam je. Macka tam je. Lopta tam je. Čelska tam je. Auto není. Auto tam není. Tam. Presne tak. Auto tam je. Čelska tam je. Macka tam je. Hancek tam je. Kocka tam je. Lopta tam není. Lopta tam není, presne tak. Lopta tam není. Auto tam je. Lopta tam je. Macka tam je. Hancek tam je. Kocka tam je. Čelska tam není. Ceruska tam není, áno, áno, presne tak. Auto tam je. Čelska tam je. Lopta tam je. Hancek tam je. Kocka tam je. Macka tam není. Mačka tam není, no jasné, mačka tam není. No. Hancek tam není. Správne, hrnček tam není. No a posledné je tam ľahké, není. že? Kocka tam není, no. Dobre. Vrátime naspäť gombičky. Ja som zvedavá, či dáš toto. Či už to konečne dáš. No. Budeme hľadať, ktoré predmety sú na tom obrázku rovnaké. No. Maco. Maco je tam rovnaký, správne. Maco, tuto a toto je maco. Pači. Čapicu. Čapica, presne tak, čapica je tam rovnaká. Kde je fialový rámik? No, čo je tam rovnaké v tom fialovom rámiku? Tam. Áno, to je taký nejaký kľúč, alebo čo to je, čo ja viem, čo to je. Jablko. V červenom je jablko, áno, v červenom je rovnaké jablko. V žltom je rovnaké. Čo je v žltom rovnaké? Toto je žltý. Lampa. Nie. Oprav sa. Hancek. No, už si išiel typovať, lebo máš len dve, ty potvorka mala. Toto ja poznám u teba. Toto ja poznám. Super. Krásne, super. A povieš mi ešte nejakú básničku jednu? Počkaj. Pustíme. Povedz túto jednu, dobre? To hojda, povedz. Hojda. Spadnula macka z pojda. Lebo. Libo. Áno. Izbe. Na almare Zabudla zabudla si okuliare. Nedela Nevedela si. zísť. Vybila si z huby. Vybila si z huby Všetky štyri zuby. všetky 4 zuby. Ty sa Čímže. Ha. Bude prísť. Čímže bude hrísť. Krásne. Krásne. A ešte daj toto vieš tak krásne. Ale pekne rozprávaj. Pekne rozprávaj. Jeden kováč koňa kuje potrebuje. Povedz mi to ty, alebo aj ty.
2, 3. Krásne, no nádherne, super. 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 A teraz naučíme ťa niečo dobré. Dobre, pozri sa. Takže, Samko, kde chlapček kričí? Tam. Kde chlapček, kde strihá? Kde chlapček šoferuje? Chyť si brúško, chyť si hlavičku, dotkni sa nosa. Kde chlapček kričí? Kde chlapček šoferuje? Kde teta striha? No to som ti nejaké ľahké dala, ty to už si poznáš. Dobre. Čo robí teta? Čo robí chlapček? Šoferuje. Čo robí chlapček? Kričí. Chyť si brúško. Nožtek. Urob V. V. Čo robí chlapček? Kričí. Čo robí chlapček? Šoféruje. Čo robí teta? Strihá. Správne.